nejaký človek mi napísal teraz na YouTube, že si myslel, že praktizujem prítomný okamih a že ako si môžem užívať slnko, počúvať audioknihu a ešte pracovať na záhrade. Prítomný okamih je všetko, čo sa deje v aktuálnom momente. Prítomný okamih je pre mňa nebyť mysľou a myšlienkami rozlietaný. Ale môžete robiť aj 5 činností, ak to zvládnete, všetko vnímať. Prítomný okamih je o vnímaní, nie o činnostiach. To je úplne niečo iné. A keď sa učíme a snažíme sa byť v prítomnom okamihu, tak to vie byť aj relax, aj užitočné. A nelipnúť na týchto ezoterických, neviem čom, neobmedzovať sa zlým smerom. No a ja mám pocit, že človek zažije nejaké to duchovné prebudenie v živote a príjme nejaké nové myšlienky, zaujímavé, a potom sa prebudza z nich. Veľa z toho sú, skočíme z klamstiev do ako keby nejakých klamstiev. Nejak si nechceme uvedomiť aj tú zvláštnu realitu, ten Matrix systém, v ktorom žijeme. A sú tu ovečky. A jednoducho, ja stále hľadám svoju cestu. Stále hľadám, čo je najlepšie, čo je správne, kade kráča, ako pomáhať ľuďom, ako ich inšpirovať, ako ich motivovať, ako byť v tom pokoji, v strede, žiť krásny, bohatý život z každej strany. Napríklad veľa tých duchovných, ezoterických ľudí aj nenávidí peniaze. Ale ja nechápem prečo, pretože oni sú len prostriedok, sú niečo, čo vám môže pomôcť. No a peniaze napríklad, oni neničia charakter, nie sú zlé. Oni len odhalujú charakter a znásobujú to, akým človek je. Že môžete s peniazmi robiť krásne veci, môžete pomáhať, vzdelávať ďalších ľudí, stavať pekné projekty, vysádzať lesy. To je len jeden príklad. Takže je na vás, či si vždy v nejakom subjekte zvolíte ten pokoj, lásku alebo vzťah, nenávisť, beznádej. Som tu a teraz, v tejto nádhernej prírode. Teraz sa napríklad prechádzam, alebo si lahnem, oddychujem a začínam si vizualizovať, predstavovať si proces môjho života, chod môjho života, chod situácie, vývoj, predstavovať si situácie, ktoré chcem zažívať, ako chcem vystupovať, aký chcem byť človek. Stávam sa vedomý tvorca. Keď som tu a teraz a používam myseľ a predstavujem si, tak už nie som obeťou tej mysle. Už ona nevládne mne, a ja kontrolujem ju, ja s ňou pracujem, pretože mysel je nástroj. A vtedy tiež nie som v prítomnom okamihu. Tiež sa mám báť toho predstavovania. Tiež to nemám používať a len tak sa hodí do toho života. Pretože ja si myslím, že je iné dôverovať životu a nechať sa ním viesť, a je iné nechať sa ním pohadzovať. Pretože vy môžete byť v tej prítomnosti, ale musíte aj vnímať to, čo sa deje okolo. Ale keď vnímate to, čo sa deje okolo, tak zase ste v tej prítomnosti. Pre mňa je to skôr škola toho, nech nenechám mysel ma utrápiť. Nech ona nie je ten, kto je nado mnou, nech mi mysel neukazuje tú ťažkú minulosť alebo bolesti z minulosti a nech mi neukazuje strach z budúcnosti. Keď chytím na tým nejakú kontrolu a vstúpim do toho svojho pokoja vnútra, každý deň sa ponorím do meditácie, snažím sa meditovať aj počas nejakých činností v dni, tak to je pre mňa učenie sa prítomného okamihu a spolunažívanie s tým. Jednoducho urobiť z toho príjemnú súčasť života a nie niečo ťažké, niečo, čo ma musí trápiť, čo musím na sebou úplne prudko dohliadať. Jednoducho stať sa jednoducho vedomým tvorcom svojho života.